No, takže som v mestečku Heze. Tam vzadu je kaštiel. No a idem sa tam pozrieť. Musela som si odšlapať 150 km, keďže som zle zaparkovala, klasika. Tuto to doslova platí, že blúdiš ako blúdny Holanďan, no aspoň ja určite. Tu je schránka, psi tu nesmú srať. To je veľmi dobré, aspoň nešlapnem do žiadneho hovna. No a idem sa pozrieť na tento kaštiel. No je to tu nádherné. Myslela som si, že jeseň je prekrásna iba v Paríži, ale veru, že je prekrásna aj tu. Tu ide nejaký pes, asi bol na love, a je to basset, takže asi už skončil hon na lyžky. Pániček si ho bere. Hello! Pániček si ho bere. Toto sa mi páči na Holandsku a na Francúzsku, že úplne cudzí ľudia sa na vás usmievajú, zdravia vás. Ako my Slováci by sme si mali z nich brať príklad, byť viacej vysmiatí a priateľskí a nenasratý na celý svet, lebo to nám nepomôže. Takže asi tak. Dobrá rada do života. Tu je ten nádherný zámok. No a týmto videjko končím, pretože chcem fotiť. Takže posielam vám, priatelia, videjko, aby ste si aspoň troška pozreli, ako vyzerá mesto Heze, o ktorom som ja v živote nevedela, keď som bývala na Slovensku alebo kdekoľvek v Márii. Takže majte sa.